V tejto ukážke si ukážeme, ako využiť službu klasifikáciu textu, opäť pomocou AI Builderu. Táto klasifikácia textu môže slúžiť napríklad na to, aby keď vám niekto pošle spätnú väzbu, aby ste to vedeli kategorizovať a prípadne spustiť nejaký náväzný proces. To znamená, ak je to reklamácia, pôjde to na reklamačné oddelenie, ak je to pozitívna spätná väzba, tak s tým opäť môžete urobiť nejakú ďalšiu aktivitu. Opäť, keďže sa jedná o AI Builder, tak sa potrebujete napojiť na tzv. CDS, to znamená Common Data Services, spoločný datový model pre ekosystém Microsoftu. Ten váš proces zbierania samozrejme môže začať niekde úplne inde, opäť to môže byť nejakej Power Appke, teoreticky to môže byť Excel, ale ten datový zdroj musí skončiť v CDS, aby ho dokázal použiť AI Builder. Takže my sme sa tu pripojili na AI Builder, vybrali sme si nejakú spätnú väzbu, vybrali sme si klasifikačné tagy alebo nejaké teda značky. No a ten systém vlastne nám buď podľa historických dát alebo podľa zatiaľ teda podľa našeho manuálneho označenia detekuje podľa daného feedbacku alebo spätnej väzby, o akú kategóriu sa jedná a automaticky priradí ten tag alebo tú značku. Tu je dôležité povedať, že potrebujete minimálne 10 príkladov na každú značku, aby tá detekcia mala nejaký úspech. Takisto je to závislé od jazyku. Čeština a slovenčina tam zatiaľ ešte nie je, ale určite v najbližšej dobe pribudne. Takže máme natrénovaný datový model, respektíve ten AI model. A opäť si ukážeme nejaké praktické využitie. V tomto prípade naše confidence score, to znamená, ako si je systém istý, že odhadol správne ten tak, to skore je pomerne nízke, je to iba 51%, ale ak ste si všimli, tak tých príspevkov tam veľmi veľa nemám. Môžeme si to otestovať, dám tam nejakú hlášku a on teda povie, že táto spätná väzba sa týka staffu, to znamená vlastne zamestnancov a je si istý na 68%. Čo mi môže stačiť, alebo ho potom pretrenujem a natrenujem na nejaké ďalšie možnosti. Tak, testovanie v podstate máme ukončené. Sme s tým pomerne spokojní, no a teraz potrebujeme prejsť ku tej ďalšej časti a to je napojenie na nejaký existujúci proces. Takže náš proces bude vychádzať z Microsoft Forms, to sme si už ukazovali. Microsoft Forms je spôsob, ako v rámci Office 365, respektíve Microsoft 365, vytvoriť nejaký dotazník. No a pomocou Power Automate vlastne prepojíme daný dotazník s našim modelom. To znamená, ten príklad bude vyzerať tak, že zákazníkovi odošleme odkaz, kde bude mať formulár, v tom formulári vyplní nejaké hodnotenie. To hodnotenie sa potom vezme, sklasifikujeme ho pomocou našeho AI Builder modelu pre textovú klasifikáciu. A na základe toho sa to vlastne rozdelí a pošle sa nejaká notifikácia. Takže ja už som vo Forms, kedy máme teda dotazník pre pacienta, ako bol spokojný. No a potom, keď sa prekliknem do Power Automatu, tak v rámci Power Automatu mám veľmi jednoduchý, veľmi jednoduché kroky, to znamená, zoberiem tú odpoveď, odošlem ju do našej CDS databázy, kde zbieram tento feedback alebo túto spätnú väzbu. Nejako to ešte rozpadnem, no a vlastne keď zistí výsledok, tú klasifikáciu, ten tag, tak ak je to nejakého špeciálneho typu, napríklad typu staff, ako to mám označené tu, tak pošle e-mail na management, aby sa na danú spätnú väzbu pozrel a podľa toho jednal. Takže veľmi užitočná a podľa mňa super vec na to, aby ste vedeli riešiť spätnú väzbu zákazníkov. Ako som už spomínal, tá limitácia je daná jazykom, ale na druhú stranu tá limitácia do budúcna určite zmizne a niektoré firmy, ktoré sa pozerajú na tento podcast, tak možno aj angličtinu, nemčinu, španielčinu a ďalšie jazyky, ktoré tam sú, už vedia využiť aj dnes. Takže AI Builder a textová klasifikácia.